To sú tie tzv. Rozbiteľné látky. Čiže treba opatrne s nimi narábať. A vy ste, kedy v sebe našli ten pocit, že milujete práve hudbu z tohto obdobia až tak, že ste sa rozhodli zbierať takéto originálne platne, pretože to je asi naozaj veľmi špecifická a aj náročná záľuba. No áno, každý máme svoj príbeh. Ten môj je taký, že ja som našiel z mojej banky na povale starý kľúkový gramofón a tu k nemu boli práve tieto šelakové platne a mňa fascinovalo, pretože ja som vtedy metalista a počúval som metal na vinilo a mňa fascinovalo, že sú takéto staré platne, ktoré je rozvíjateľné, prehrávateľné bez elektriky, lebo to bol kľúkový gramofón. A nejakým spôsobom aj tá hudba zaujala, že som cítil nejakú emóciu, nejakú atmosféru. Odtedy som si nejak zapamätal a potom neskôr som to začal vierať a vlastne som to spätný s Peťom a dali som sa to pochytiť. Časný príbeh, kde ma to bolo? U mňa to bolo v podstate veľmi podobné. Ja som po babke zvedel takú kôpku všelakových platní. Strašne ma zaujímalo, čo na nich je, že nemali sme možnosť to nejaké ide prehrať. Tak som si našporil, keď ja to cílokár, nejaké svojho žolúdu, nejaké peniaze, starosť, tak som sa takto výpolý gramofón, no a odtedy to vyšlo. Úžasné minúty nás čakajú teraz na hlavnom námestí v Bratislave. Ešte možno skončne nemusíme samozrejme všetko prezradiť, ale v rámci hudobnej dramaturgie už nás asi aj to obdobie, o ktorom hovoríme, nejak tak ľahko smeruje. Predsa len ale čo budete hrať? Ako to bude sniť? Budeme hrať od 30. do 50. rokov, v podstate je to ten starý swing, jazz, foxtrot a známe slovenské tango. Veľkú časť z tých nahrávok bude František Kryštof Veselý. Budeme sa snažiť hrať, keď sme v Bratislave vážime slovenské veci, ale samozrejme, keď sme Bratislava multikultúrne mesto, tak aj maďarské veci, čo sa vydávali v tej veci, Janoš napríklad, to je taký spevák, ktorý prípadal spievať aj v prezidentskej záhrade, ktorý sa tým podporom vyskupoval. Tak takéto veci, ktoré v tejto atmosfére, tých mestských dní, myslíme, že sa hodia. Páni, sme veľmi radi, že vás tu máme, že budete vlastnými telami brániť vaše gramofóny pred tvorivými vetra, ktoré z času na čas prichádzajú na toto hlavné námestie, ale verím, že nám nič nepokazíte svoj zákon, ktorý prinášajú gramofón raz. Thank you.